Nachádzala som sa v týchto voľbách o hlasy všetkých voličov, preto sa chcem všetkým veľmi poďakovať. Takže ďakujem Kesenem, ďakujem Šumni, ďakujem Pelikenov. Chcem sa poďakovať mojej rodine, predovšetkým. Mojim deťom, môjmu partnerovi, rodičom, môjmu bratovi s rodinou, pretože to je tá najväčšia opora, ktorú v živote mám. Chcem sa poďakovať môjmu úžasnému týmu. Sú to skvelí, mladí, talentovaní ľudia, ktorí mi nesmierne pomáhajú a urobili kus skvelej roboty. Chcem sa poďakovať Progresívnemu Slovensku, množstvu dobrovoľníkov, členov, ktorí pomáhali zbierať podpisy, ktorí odviedli kus dobrovoľníckej roboty, aby celá kampaň mohla fungovať tak, ako fungovala. Chcem sa poďakovať všetkým ľuďom, ktorí sa rozhodli dnes vložiť svoju dôveru prostredníctvom hlasovacieho lístka práve do mňa. Nesmierne si to vážim, viem sa snažiť nesklamať. Ďakujem všetkým podporovateľom, darcom, ktorí na moju kampaň a finančne prospeli. Prispeli, veľmi si to vážim, je to veľmi unikátne v slovenských pomeroch, som za to veľmi vďačná. Chcem povedať, že táto kampaň je pre mňa veľkou skúsenosťou práve kvôli tomu, že sa mi naplňa to, s čím som do kampane šla, a to je nestratiť samú seba. Zdá sa, že človek nemusí opustiť svoje hodnoty, môže byť autentický, môže byť pravdivý, nemusí voliť populistický slovník, aby oslovil voličov, možno práve naopak. Chcem pogratulovať pánovi Ševčovičovi k postupu do druhého kola. Som rada, že obidvaja nebudeme musieť čeliť extrému. Hlasy, ktoré som dnes získala, vnímam ako veľké volanie po zmene, ako volanie po slušnosti a spravodlivosti. Takto ten odkaz od voličov čítam. Zároveň vnímam, že po dnešných voľbách tu zostanú voliči, ktorých kandidát nepostúpil druhého kola a zostanú v istom zmysle nereprezentovaní. Budem sa o ich dôveru uchádzať v priebehu nasledovných dvoch týždňov a budem sa uchádzať o ňu najmä cez komunikovanie možno toho, čo nás môže spájať. A to sú jednak hodnoty, jednak vnímanie problémov na Slovensku a pokúsim sa ich presvedčiť o tom, kadiaľ z tohoto cesta môže viesť von. Ja si myslím, že môže viesť práve cez konštruktívnu spoluprácu, cez vecný prístup a cez slušnosť, ktorý má byť výsledkom toho procesu. Zároveň tie dva týždne, ktoré nás čakajú, bude ešte prebiehať politická kampaň. Veľmi si prajem, aby prebiehala vo férovom tóne. Je to tak dôležité práve kvôli tomu, že sme zodpovední za svoje vystupovanie, sme zodpovední za spôsob, akým pred ľuďmi komunikujeme, či uvádzame fakty alebo klamstvá, či sme útoční, osobní, alebo naopak vecní a konštruktívni. Veľmi si želám, aby sme o dva týždne pristúpili k druhému kolu volieb s úsmevom, nádejou, odhodlaním, že Slovensko je možné zmeniť ešte lepšie. Ďakujem. Dobrý deň, Kovačič, Hanzelová, SME. Pani Čaputová, dostali ste sa teda do druhého kola s pánom Ševčovičom, obaja ste proeurópski kandidáti, obaja hovoríte o spájaní. V čom ste teda rozdielni a stačí ako argument, že má podporu Smeru? Ja som pristúpila k tejto ponuke uchádzať sa o post prezidentky Slovenskej republiky s akýmsi názorom a pohľadom na diagnózu súčasného stavu na Slovensku. Tá diagnoza stavu obsahuje okrem iného, okrem toho definovania deficitu spravodlivosti, aj veľmi konkrétne príklady chaos a príbehov, ktorý som poznala buď z bližšie alebo z väčšej diaľky, z niektorými z nich vládna koalícia alebo sme súvisia, s niektorými nie. To, čo ja považujem za veľmi dôležité a zdá sa, že tam sa s pánom Ševčovičom v istom zmysle rozchádzame, je možno aj kritický pohľad na aktuálnu situáciu na Slovensku, najmä v oblasti vyvodzovania zodpovednosti, korupcie, zneužívania moci a férovosti. A na základe takéhoto poznania budovať to pozitívne zajtrajšie a podobne. U ňoho žiaľ počujem iba ten pohľad o budúcnosti nie je veľmi ochotu baviť sa o prítomnosti alebo o minulosti, ktorá ešte nie je uzavretá a riešená. Toto je jedna z vecí, ktorú vnímam ja ako nesmierne dôležitú,
ako keby nedávať si rúžové okuliare k realite, ktorú žijeme, ale naopak mať odvahu sa na to pozrieť a na spoznaní tej reality budovať budúcnosť. Dobrý deň, Jana Hrestenko, Diváková televízia JOJ. Pani Čaputová, čo odkážete konzervatívnemu voličovi, ktorý má stále pred očami tú tému adopcie detí homosexuálnymi pármi? To je jedna záležitosť. A druhá, pán Žugár odkázal, že si sa mu chce stretnúť, tak či vám už telefonoval? Vám už vraj blahoželal aj pán prezident Kiska, blahoželal vám osobne a tam to, čo vám povedal o konkrétne. Pôjdem pod konc, tak dovolíte. Pán prezident Kiska, zatiaľ som, priznám sa, že som si teraz nepozerala mobil, ale zatiaľ som s ním nekomunikovala dnes večer vôbec alebo celý dnešný deň, takže v osobnom kontakte alebo telefonickom kontakte sme neboli. Takisto to je tá istá odpoveď aj k pánovi Bugárovi, čiže neviem, možno, že tam mám neprijatý hovor, takže neviem sa k tomu presne vyjadriť, nekomunikovala som s ním. Pokiaľ ide o oslovenie konzervatívneho voliča, to, čo ponúkam, je zjednotenie sa na hodnotách. Pokiaľ konzervatívny volič považuje za dôležité lásku blížnemu, súcit, ľudskosť a hodnoty ako spravodlivosť a férovosť rovnako dôležité ako ja, myslím, že je na čo sa zhodnúť. Pokiaľ ide o už spomínanú adopciu homosexuálnymi pármi, tak ako som povedala, pre mňa je to môj osobný názor, za ktorým si stojím. Viem, že je to téma, ktorá je citlivá, zároveň pochádzam v konkrétnom kontexte, že dieťa si myslím, že je dobré, keď vyrastá s dvomi biologickými rodičmi a iba v prípade, ak teda ústavná starostlivosť, tak táto možnosť. Takto to osobne mám, je to úprimné, chápem, že sa na tom nemusíme všetci zhodnúť, ale zároveň som veľmi citlivá a vnímam veľmi s veľkou pozornosťou to, že ľudia s takouto orientáciou sa stávajú v poslednom období objektom obrovskej nenávisti a to je pre mňa absolútne nevýhnutné. A ešte ak dovolíte, predstavitelia Smeru hovoria o tom, že Maroš Šefčovič je schopný okamžite sa stretnúť so zahraničnými predstaviteľmi, so zahraničnými štátnikmi, preto ma zaujíma, či v pondelok po druhom kole prezidentských volieb, v prípade, že by ste vydali, by ste schopná sa stretnúť so zahraničnými štátnikmi. Určite som schopná, aj keď samozrejme prvé kroky v prípade, ak by som bola zvolená, teda neviem, asi hovoríme možno, že už o termíne nástupu do funkcie, nie ešte len ako zvolený kandidát. Tie kroky by smerovali najskôr možno k lídrom slovenských politických strán, a teda k dialogu o témach, pre ktoré v prípade, keď som zvolená bola, by som sa ujala funkcie a samozrejme prvá zahraničná cesta by smerovala do Českej republiky, ale určite áno. Dobrý deň, chcem sa spýtať, ako hodnotíte samotné percentá, aj ten 20%, ktoré zatiaľ vyjaví náskok pred pánom Šefčovičom? Je to veľmi povzbudivý náskok. Uvidíme teda ešte, keď budú finálne výsledky volieb. Je to naozaj veľmi povzbudivé. Vnímam to ako odkaz, ako som spomínala v tom úvodnom, v tých úvodných slovách, ako posolstvo volanie po zmene. Tak toto zatiaľ čítam. Dobrý deň, Gabriela Teatrová, Lidia Matrica. Ja by som vás chcela poprosiť o reakciu na slova pána Harabina, ktorý sa obáva možného manipulovania čítaných hlasov, či vy máte informácie o tom, že sa niekde nejaké hlasy prípadne manipulovali. Neodpovedal síce otvorene na otázku, že či by voľbu priamo napadol, alebo hovorí, že to bude podľa práva, tak či očakávate, či sa tá situácia môže skomplikovať, teda aj vzhľadom na to, že nemáme ústavný súd. Nie, žiadne indície o manipulovaní pri sčítaní hlasov nemám. V prípade, ak ich on má, tak je dobré, ak tú otázku otvorí a podnikne právne kroky. Môže to byť celkom zaujímavá situácia v prípade, ak nebude naozaj podané na ústavný súd, aké sú teda sťažnosti proti regulárnosti priebehu volieb. O to je dôležitejšie, aby v marci teda boli zvolení kandidáti ústavného súdu a bolo by navolený aspoň teda ten počet, aby bolo kompletné plénum. Určite som presvedčená o tom, že by to mal robiť ešte terajší prezident Kiska. Ešte možná otázka, že nedá sa vyhnúť takému pocitu, že vy sa snažíte neukazovať sa teraz veľmi ako opozičná kandidátka, prípadne teda kandidátka úplne, že sa spájať s politikmi progresívneho Slovenska veľmi vizuálne, čo chcete urobiť preto, aby vás Slovensko nevnímalo ako opozičnú kandidátku. Či sa vám to môže podariť, keď vlastne nepodporuje žiadna koaličná strana? Ja som kandidátka, od začiatku to tvrdím a nevzdala som sa toho prívlastku kandidátka strany Progresívne Slovensko. Hoci som občiansky kandidát, keďže som musela cez 15 000 podpisov, tú svoju identitu ako kandidátky, ktorá má túto stranickú príslušnosť, som
účelovo nepoprela na obdobie kandidatúry, čiže v tomto mám pocit, že hrám fair, snažím sa samozrejme osloviť všetkých voličov, lebo si myslím, že naozaj to spektrum voličkov všetkých strán môže byť citlivé na témy, ktoré zaujímajú aj mňa, ktoré považujem za dôležité pre Slovensko, takže spravodlivosť a férovosť fungovania krajiny, životné prostredie a sociálne slabšie skupiny. Takže naozaj v tomto zmysle si viem predstaviť rezonanciu s voličmi všetkých strán. Tá polarizácia na opozičný a koaličný kandidát, mám pocit, že je trošku možno na škodu veci alebo zjednodušujúca, aj keď sa netajím tým, že politika strany Smer bola súčasťou motivácie, pre ktorý som do kandidátu vyšla. Chcel by som sa, dobrý večer, Daniel Antony plus jeden deň. Chcel by som sa spýtať, či tie svoje základné témy, teda starostlivosť starších a životné prostredie, či chcete komunikovať s verejnosťou nejak lepšie alebo predstaviť svoj plán, ako konkrétne chcete veci zmeniť k lepšiemu. Ďakujem. K týmto dvom témam konkrétne v tom programe, ktorý mám popísané na webovej stránke, sú uvedené také ako keby hlavné deficity v týchto oblastiach, ktoré považujem za dôležité zmeniť a zároveň aj návrhy, ktorým smerom ich posunúť. Zámerne to nie sú ako keby obrovské a veľkorysé plány, skôr tak ako keby kľúčové a zásadné oblasti, aj vzhľadom na istú limitovanú právomoc prezidenta, ktoré sú zúžené skôr, alebo takto vnímam, navrhovať témy, prinášať možné riešenia v podobe možno legislatívnych zámerov, ale nie je to zákonodárna iniciačná právomoc, čiže z tohto dôvodu tam nie sú popísané stránky mnohých slúbov, ale skôr základné piliere hlavného problému alebo hlavných problémov a možných riešení. Tu spomína sa pán Harabin, vy si viete predstaviť? Po tej kampani pre prvým kolom, že sa opäť vráti na súd, lebo či si tá Lára bude súdiť ako nestranný nezávislý súdca? Je to pre mňa pomerne náročná predstava, úplne povedané. My sme sa tým zaoberali, ešte keď som v minulosti sa zaoberala sudcovskou profesionálnou etikou a disciplinárnou zodpovednosťou. Organizovali sme okrem iného aj konferenciu v tejto téme a jedným z poznaní, že v zahraničí tam, kde funguje dobrá systém profesijnej etiky, je princíp raz sudca, navždy sudca. V prípade, ak sa osoba angažuje v politickej sfére alebo v politickej profesii, mala by vystúpiť z toho justičného stavu a prípadne sa o tú funkciu opätovne uchádzať. A to mi príde celkom inšpirujúce. Ak môžem, váš partner stále hovorí, že loď ešte nedoplávala, že ste sa nerozprávali o tom, aká bude jeho funkcia, ak teda vyhráte aj druhé kolo. Ako je to možné, že ste sa nerozprávali ešte o tom, a kedy sa o tom budete rozprávať? Rozprávali sa samozrejme o všetkom, to bolo také zjednodušené povedanie, ale my nie sme manželia, to je trošku iná pozícia ako možno pri iných kandidátoch. Neplánujem zatiaľ som až aj z toho dôvodu, že mám dve neplnoleté dcery a takýto typ rozhodnutia je zásahom aj do ich životov a do ich stavu. Nie je to teda rozhodnutie iba o mne a viem, že vstup do manželského stavu je veľmi zodpovedná vec a s tým možno súvisí aj miera tej ceremoniálnosti, ale teraz kooperácia, spolupráce pri výkone tejto funkcie. Ja som rada, že ten vzťah je dobrý, že je mi oporou, že sme si blízki a tak toto zatiaľ je. Eva Mihočková, týždenník Trend. Premiér Pellegrini sa dnes vyjadril, že ho prekvapilo, koľko tam vyrušilo, tak myslím, že také slovo použil, že koľko ľudí sa v týchto prezidentských voľbách uchádza o mandát prezidenta, v tom mysle, že ich je príveľa. Vás to tiež vyrušuje? Nevyrušuje, priznám sa, že ja to beriem tak, že pokiaľ tie osoby splnili zákonné predpoklady na to, aby sa tej kandidatúry mohli zúčastniť, čo v prípade niektorých osôb tomu prispeli aj rýchle podpisy niektorých poslancov a zrazu bol niekto kandidátom, tak ja to beriem tak, že asi je to to spektrum kandidátov reprezentovalo pestrosť našej spoločnosti. Niekedy to bolo k radosti, niekedy nie. Takže beriem to iba na vedomie. Určite ma to neznepokojuje. To množstvo neznepokojuje. Pani Čaputová, výrazným zásahom v kampani boli nepochybne slova pána Antipa Oroša. Preto ma zaujíma, či máte nejaké vyjadrenie, alebo vyhlásenie, alebo apel vo vzťahu k cirkevným predstaviteľom na najbližšie dva týždne. Je tu jedna nedeľa, minimálne, alebo dve nedele, kedy sa dávate házeň. Ďakujem. Nemám na pláne žiadne vyhlásenie smerom k cirkevným predstaviteľom. Ja som si teda so zaujatím vypočula tieto slova a dovolím si
súlade s kresťanskými hodnotami ich nesúdiť a neodsudzovať. Beriem ich na vedomie. A ako som povedala predtým, ja si myslím, že a takto aj je naozaj, aj tie relatívne vysoké číslo podpory a aj odozva od konzervatívnych a kresťanských voličov zodpovedá tomu, že tam dochádza zrejme k rezonancii a dôvere práve v úrovni hodnot, pričom pestrosť v rovine názorov je podľa mňa užitočná. Ja som teda doplnil možno inak, či nebudem mať ambíciu sa stretnúť s predstaviteľmi cirkvi a musí diskutovať tie veci. V prípade, ak by o takéto stretnutie mali oni záujem, rada sa ho zúčastním, sám ho iniciovať nebudem.